And right now Babylon dep on my case. Byť tu opäť po roku je pre mňa veľmi zaujímavé, veľmi nečakané a obohacujúce a snažím sa to čo najviac naplno využiť. Tá minulá návšteva mi dala určite v podstate všetko. Ešte väčšiu motiváciu, energiu, vrátiť sa do rozbehnutej jesennej sezóny, pripraviť sa na ten tlak, ktorý vlastne vynakladám sama na seba a nejakým spôsobom obohatiť svoju interpretáciu a tým pádom ovplyvniť ostatnú komunitu našich ľudí. Moja predstava, pokiaľ by som sa sem dostala druhýkrát, chcela som viac trénovať, vrátiť sa k lektorom, ktorých som už spoznala, takisto navštíviť ďalšie štúdia a každopádne sa pozrieť ešte na nové miesta, čo sa mi zatiaľ vlastne podarilo. V podstate každý deň sa budíš s tým, že chceš robiť veci lepšie a chceš, aby aj tí ľudia okolo teba fungovali efektívnejšie, takže bolo úžasné zažiť opäť tú dôveru mojich ľudí, že chcú so mnou pokračovať a chcú sa tomu ďalej venovať, byť členom Impactu a keď sa na to spätne pozriem, tak som veľmi vďačná. Cieľom Impactu v podstate je vytvoriť určitú edukačnú platformu pre ľudí, ktorí sa chcú vzdelávať spôsobom intenzívnym, mať určitý prehľad, skúšať rôzne techniky a nejakým spôsobom zabojovať sám v sebe aj ako osobnosť, nielen tanečník. Pre osamostatnenie sa si myslím, že je dôležitá pokora. Mať to nejakým spôsobom vyhodnotené sám v sebe, čo je tvojim cieľom a akým spôsobom chceš na tom pracovať a možno akou intenzitou. Stále sa vzdelávať, stále cestovať, stále skúmať, každým spôsobom vnímať ľudí okolo seba, nie len seba, tým pádom využívať všetky možné zdroje.